Milé deviatačky, milí deviataci, moje meno je Simona Kantorová a som absolventkou Rimavsko-Sobotskej obchodnej akadémie. Momentálne študujem učiteľstvo slovenského jazyka a literatúry a učiteľstvo dejepisu v Banskej Bystrici a hoci som sa rozhodla ďalej nekráčať ekonomickým smerom, rada by som vám teraz pár slovami povedala o tom, prečo si myslím, že obchodná akadémia je pre vás správnou voľbou, rovnako ako bola správnou voľbou pred rokmi pre mňa. Vzdelanie, ktoré dosiahnete na obchodnej akadémii a to, čo sa tu naučíte, zužitkujete primárne v živote, nie len na vysokej škole s ekonomickým zameraním. Naučíte sa základy finančnej gramotnosti, naučíte sa rôzne ekonomické záležitosti, naučíte sa pracovať s rôznymi programami v počítači, čo zužitkujete na akejkoľvek vysokej škole, ale aj v akomkoľvek zamestnaní, pokiaľ by ste sa rozhodli na žiadnu vysokú školu neísť. Ďalším dôvodom, pre ktorý je podľa môjho názoru obchodná akadémia skvelá voľba, je rodinná, príjemná atmosféra školy a empatický, vždy chápavý ľudský prístup pedagogického zboru. Na obchodnej akadémii dostanete priestor na sebarozvoj, na všestrannosť, na rozvíjanie svojich umeleckých, športových či iných záľub, ktoré máte. Učitelia obchodnej akadémie si totiž vážia žiakov, ktorí sú zameraní všestranne, ktorí sa snažia rozvíjať aj v iných smeroch a uvedomujú si, že vyučovací proces nie je jediným centrom záujmu ich žiakov. Tento prístup pedagogického zboru obchodnej akadémie a celé toto nastavenie obchodnej akadémie si dodnes veľmi vážim a dodnes som zaň všetkým vďačná. Milé deviatačky, milí deviataci, prajem vám, aby ste si strednú školu vybrali zodpovedne, podľa seba, podľa vlastných záujmov, podľa svojich cieľov. Prajem vám veľa šťastia v rozhodovaní, veľa šťastia na monitore a verím, že ak si vyberiete obchodnú akadémiu, toto rozhodnutie určite neoľutujete.